videa, prepáčte, bol som chorý. Idem robiť kľúčku, ktorá sa volá sťahovačka a je ťažká priemerne, ale dobre sa dá do boku oklamať hráč. Môžeme začať. Takže pôjdete, stiahnete dozadu a bokom sa do druhej strany a ak ste ľaváčci, tak ľavo strelíte gól. Toto sa volá nadhadzovačka a je to dobrá finta. Keď ste dospelí, tak to môžete urobiť hrozne vysoko a akože nadhodí ste si hráča futbalového. Môžeme začať. Hráč, ktorého idem prehodiť, bude naša Zara. Je to síce pes, ale je za neprázdnený, tak môžeme. Idete, takto, vidíš vonkajšok a takto zľava akčko. Ah!